Vítam vás pri sledovaní spravodajstva televízie Central. Nitrianske centrum Komín sa zapojilo do celoštátnej siete Bezpečný bod. Má byť miestom, kde cudzinci nájdu oporu aj konkrétnu pomoc. Nitrianske kontaktné miesto pre cudzincov známe ako Komín sa stalo súčasťou novovzniknutej siete pod názvom Bezpečný bod, ktorá spája centrá v 7 slovenských mestách. Ide o dôležitý krok v oblasti integrácie utečencov a cudzincov, ktorí žijú a pracujú v Nitre a okolí. Vytvárajú služby, poskytujú informácie, poradenstvo a asistenciu cudzincom, ale nielen cudzincom, ale aj inštitúciám, verejným inštitúciám, zamestnávateľom, pomáhajú im pri práci s cudzincami. Podstata siete spočíva vo vzájomnej koordinácii, zdieľaní skúseností a jednotných štandardoch v poskytovanej pomoci. Komín v Nitre sa tak stáva nielen miestom praktickej podpory, ale aj súčasťou širšieho mechanizmu, ktorý má zabezpečiť systematickú pomoc tým, ktorí v krajine začínajú nový život od osamelých matiek s deťmi cez starších ľudí až po zdravotne znevýhodnené osoby. Pre deti sme vytvorili konverzačné jazykové kurzy, aby mali. Máme tam aj kto potrebuje dobehnúť nejakú gramatiku. Okrem toho máme tvorený klub aktivity, dole to je klubovňa. V stredu máme prekvapivú stredu. Tam robíme všetko od výletov do prírody, kvízy, športové dni a tak. V štvrtky budeme robiť nejaké workshopy a v piatky máme stále už dlhodobo, ktoré máme od začiatku Pokémon klub a hry. Máme aktivity pre seniorov 4-krát do týždňa. Máme slovenčinu, pilates, malovanie, šikovné ručičky, retrokino. Ľudia začali chodiť. To je pre nás ako art terapia. Od roku 2022 našlo na Slovensku útočisko viac ako 130 000 ľudí. Mnohí z nich skončili práve v menších a stredne veľkých mestách vrátane Nitry. Z pohľadu Únie miest Slovenska je mimoriadne dôležité, aby sa zachovalo stabilné financovanie týchto centier. V prípade, že štát včas neponúkne trvalejšie riešenia, hrozí, že centrá nebudú môcť ďalej fungovať. Nitrianske Komín dnes síce funguje aj vďaka európskym zdrojom z projektu Integrácia, avšak tieto financie sú časovo obmedzené. Scenáre nastávajú to, že dočasné útočisko malo platiť do marca 2026, ale tá situácia už teraz Európska komisia vyhlásila, že sa bude predĺžovať do roku 2027. Vojna na Ukrajine neskončila, odidenci noví prichádzajú stále, cudzinci nám narastajú, za zamestnaním sem prichádza nová klientela, nie len Indovia, postupne budú Filipínci, ktorí sem budú prichádzať. Počuli ste aj premiéra, o čom hovorí, budú z ďalších krajín prichádzať ako za zamestnaním ľudia, ktorí sú tu a jednoducho samospráva sa na to potrebujeme pripraviť. Najlepší spôsob, ako sme našli na to, je vytvoriť tieto podporné centra alebo kontaktné miesta pre cudzincov, kde máme tú situáciu pod kontrolou. Keď by sme zavreli a skončili, tak ja si myslím, že by nastal neskutočne veľký chaos. Dôležitým bodom diskusie je tiež spravodlivé prerozdeľovanie daní z príjmov fyzických osôb. Mnoho cudzincov, ktorí žijú v Nitre, odvádza dane, ale výnosy z nich automaticky nepripadajú samosprávam. Mestá ako Nitra preto žiadajú, aby štát zohľadnil aj tento aspekt a umožnil mestám lepšie financovať služby pre svojich nových obyvateľov. Máme tu cudzincov na území, keď si zoberiete tú Nitru, že 15% obyvateľstva tvoria cudzinci, na ktorých nedostávame podielové dane, ale musíme nejakým spôsobom im poskytovať služby alebo ich riešiť ich životnú situáciu, s ktorou sa tu nachádzajú v meste. A z toho dôvodu jednoducho potrebujeme, aby štát, ktorý dostáva peniaze tým, že sú tu väčšina z nich zamestnaní, odvádzajú dane na úroveň štátu, štát ich neprerozdeľuje samospráve, potrebujeme nájsť nejaké finančné mechanizmy, z čoho štát podporí samosprávy pri financovaní integrácie cudzincov v daných mestách a obciach. Kristina Valachiová a Marcela Bogdáňová, televízia Central.